Dobrý deň, dnes sa porozprávame o špeciálnych formátoch. Každý z vás už určite použil formát percenta alebo meny, jeden z najčastejšie používaných. Určite ste pracovali aj s desatenými čiarkami, ale to, čo nás dneska zaujíma, sú formáty, ktoré sa bežne v zozname nenachádzajú. To znamená, akým spôsobom nastaviť veľmi špecifický a vlastne sebou definovaný formát. Mám tu pripravené čísla, s ktorými budem pracovať. A chcel by som, aby mali za sebou proste nejaký konkrétny formát. Buď je to formát hodiny, alebo chcem, aby to číslo mal za sebou hodinu, kusy, osoby, balenia, čokoľvek z podobných textov alebo informácií. Postupov, ako otvoriť možnosť formátu bunky je viacero. Ja použijem ten najštandardnejší, čiže možnosť formát bunky. No ako vidíme, máme tu formát všeobecný, to znamená, že Excel si sám zistil, čo je to za formát. Na konci však je možnosť nastavenia si vlastného formátu. Je možné vychádzať z niektorých hotových, to znamená, že máme možnosť si povyberať. Odporúčam tento s týmito mriežkami, pretože ako vidíte, po prvom čísle je medzera, čo vlastne hovorí, že sa oddeluje všetky tisíce sa oddelujú medzerou. To znamená, že naozaj vidno, kedy sa akým spôsobom tá medzera mení. Toto by bol prvý krok, ktorý sa na budúce dá preskočiť. Dôležité je, že vidíte, že tieto informácie vyzerajú takto. Čo nám chýba, sú desatinné miesta. Takže znova sa vrátime. Formát bunky. Vlastné. A vyberieme si tento aj s desatinnými číslami. Nož, ale akým spôsobom doplniť práve ten náš text? Excel rozoznáva úvodzovky ako niečo, čo je v tomto smere mimoriadne pre nás zaujímavé, a to je proste obsah alebo informácia, ktorá sa má správať ako text. Takže, ak zvolíme úvodzovky, môžeme napísať číslo alebo hodnotu, alebo čo potrebujeme tam dať, dáme tomu kusov a znova úvodzovky sme to ukončili. Vzhľadom k tomu, že hore vidíme ukážku, tak je jasné, že potrebujeme aj medzeru. Nedávajte ju pred desatinu, teda pred úvodzovky, dávajte ju za. A hore vidíme, že máme 54,00 kusov. Namiesto tých kusov môžeme napísať čokoľvek. Litre, jablka, hodiny, naozaj čokoľvek. Tak sa poďme pozrieť, čo to spraví. Výborne, je to tu. Aj s desatinnými miestami, aj s oddelovačom tisícov, s čímkoľvek. Ak teda budete chcieť zmeniť formát, stačí označiť bunku, ktorú chcete zmeniť. Namiesto kusov budete môcť teraz napísať vedier. Čiže 765,87 vedier. Ak prepíšeme číslo, dáme to na 40, tak to bude 40 vedier, 35. Tak ďalej. Takže na vás zostáva len vybrať si vlastne pôvodný formát, to znamená, aký potrebujete, alebo z ktorého potrebujete výjsť. Čiže či má tam byť oddelovač tisícov, či majú byť desatinné miesta, alebo vám úplne stačí klasické obyčajné číslo. Toto je číslo bez desatinných miest, bez oddelovačov, naozaj základné. Ešte raz, jediné, čo musíte spraviť, je úvodzovky, medzera, napísať čokoľvek, čo chcete, aby tam bolo. Balíkov a zase úvodzovky, ktorým to uzatvoríte. Vybavená vec. Tak a to je všetko.